Takže krásne popoludne ľudia. Čo myslím na ľudí, nech sa popripájajú. A dneska sa bohužiaľ nemôžem zastať. Sme ako už od čerajška, no jednoducho náš je vicišpán Igor Matovič Olana. On je klasa. Jednoducho Matovič chce za účasť vo voľbách rozdávať zľavy. Koaličné strany to nepodporia. Viete mi niekto vysvetliť, ako je možné za... Nie je to vlastne podplácanie, alebo to už je, ak... myslím niekedy si, že Matúš je ako úžetník. Jeho štýl, ktorý zavádza, je ako úžetník. Jednoducho, on vás nakrmí, hej, peniazmi, alebo nastupuje vám. A potom za to musíte platiť svoju daň jednoducho. Hej. Takže verejne Matovič je bombardér z Olana. Hej. Takže legislatívne, to nie je, že vstúpi to ešte aj do zákona. Hej. Legislatívne zmeny už pripravili. Pozor. Oni to už aj dávno pripravili. Takže taký strach majú, že to je niečo neskutočné. Dobre, takže pustíme si to priamo, jak sa to povie, čo hovoria v TVS, verné médiá, ako propagujú tieto nezmysly. Takže vlastne ľudia platia dane a tieto dane platíme verné médiá za klamstvá alebo politickej, jednoducho politickej propagandy. Takže poďme, vypočujeme si to. Odmeňovať ľudí za účasť vo voľbách si dal Igor Matovič ako jeden z predvolebných sľubov. Je to normálne, aby takýto, jak sa povie, čo to je vlastne, že nie premiér, on je vlastne, čo to raz, ekonom finančný, aha, finančný, takže je to správne povedané. Jednoducho, cigáni, choďte voliť, dostanete peniaze. Cigáni, choďte zase, dostanete 100 eurový poukaz, alebo najlepšie s prezidentkou, ako zmietli to zo stola. Všetko len cigáni. Oni si to vôbec vlastne v hlave to nemajú poriadku. Že vlastne týmto vyvolajú najväčší rasizmus na Slovensku, ako sa dá. Lebo povedia, že pre etnikum alebo minority všetko je zadarmo. Alebo všetko im dávajú. Aj takisto ľudia, občania Slovenska sa musíte konečne prebrať. Je to všetko cielené a zámerne vlastne nastavené. A im nejde vôbec o ľudí. Nikdy v živote nejde o chudobu ľudí. Či to bude človek z majority, alebo z minority, alebo to bude gáč, alebo cigán. Neverte tomu. Im ide jednoducho ich blahobyt, aby oni tam boli pri korite. Takže ideme ďalej. Tento bod sa však do programového vyhlásenia vlády nedostal. Napriek tomu potrebné legislatívne zmeny už ležia. Aj potrebné zmeny, alebo do bodového vyhlásenia, alebo do parlamentu nedostali. Bohužiaľ, nemajú Sulíka. A možno, ako sa povie, tak Kotlebovci, hej? Druhá strana, že Slovenskej za to zahlasujú. Uvidíme, no. Ideme ja pripravené na stole. Mali by byť súčasťou novely, ktorou chce vláda umožniť spojiť druhé kolo prezidentských volieb s voľbami do Európskeho parlamentu v roku 2024. Táto úloha je zložená z dvoch častí. Jedna je preukázanie voliča, že sa zúčastnil na voľbách. A druhá súvisí s novelou zákona o správnych poplatkoch, ktorý je gestie ministerstva financií. Časť za ministerstvo vnútra je pripravená a hotová a teraz ešte intenzívne rokujeme s ministerstvom financií, aby oni stihli svoju časť. Ministerstvo financií momentálne komunikuje s ministerstvom vnútra na odbornej úrovni. Takže máme tu prvého trola, ale jeho dáme len do bokácie, lebo je to krásny dement, ktorý tu prišiel krásne komentovať. Tu mám plno dementov, máme z týchto, jak sa povie, zapredancov, ktorí žijú a ťažia vlastne romské, alebo cigánske, ešte lepšie povedať, najvity na týchto dementov aj s Polákom, hej. Takže jednoducho, kto pôjde voliť, dostanete peniaze. Bohužiaľ, RTVS to púšťa verejne, nemáme s tým žiadny problém, takže ideme. Ministerstvo financií Slovenskej republiky momentálne komunikuje so ministerstvom vnútra na odbornej úrovni, hľadáme v tejto téme spoločné optimálne legislatívne a technické riešenie. Je to normálne, ľudia. Ale ešte furt ste sa pekne neprebrali. Furt tu máme tých, jak sa povie, zapredancov. Vždycky hovorím, karma je zdarma. Jak hovorím, odnosť možná samá. Pán Boh vás za to všetky potrestá. Nemusí na vás, na vaše deti. A potom vidíte, aké sa vám deti rodia, alebo aké problémy máte. Nešťastie nechodí po horách, po ľuďoch chodí, aby ste už nezabudli na to. Lebo toto všetko, že vy sa nažerete a potom všetkých zapredáte a vy sa troška máte dobre, to nerieši nič.
a hľadáme v tejto téme spoločné, optimálne legislatívne a technické riešenie. Politológ upozorňuje, že takýto krok je populistický a ľudia ho môžu vnímať ako úplatok. Myslím si, že by malo byť zo strany štátu vykonávaná činnosť alebo realizovaná činnosť, ktorá by mala ľudí nútiť ísť k voľbám, ktorá by mala ľudí podplácať preto, aby k voľbám išli. A ono dôležitejšie pre budúcnosť aj demokracie na Slovensku je, aby sa ľudia vzdelávali o demokracie, vzdelávali sa o dôležitosti účasti na voľbách. S politologom súhlasia aj ďalší koaliční partneri. Za ľudí aj Sme rodina neplánujú takýto nápad podporiť. Prečo by sme mali ľudí korumpovať? To mi pripomína slovenské ankety či hlasovania. Tuto je katastrofa, tento Boris Kolár, aj nechcem pozerať, tie nájomné byty. Ukazoval vám prvú fázu výstavby bytov, ale ja aj prvú fázu neviem, že tam výstavba nebola. To radšej nechcem ani vidieť, ideme ďalej. Počkajte, ešte jeden tu je. Dobre, lebo tie... Ľudí na zľavu zo správnych poplatkov sú skeptické aj ďalšie politické strany. Treba si počkať na to, že ako bude ten návrh sformulovaný. Jak som bola? Baránik, SAS. To je tiež katastrofa betery. To je niečo neskutočné. Dobre, ideme ďalej. Ako sa hovorí, že diabol je v detailoch. Vy si sám diabol. By som to hneď na prvú neodmietol. Takýto návrh je veľmi ťažko presaditeľný a realizovateľný. Tak si myslím, že je dôvod na to, že tento návrh nebol súčasťou programového vyhlásenia vlády. Najväčšou motiváciou ľudí ísť voliť bude čím dlhšie zotrvanie Igora Matoviča v tejto vláde. Čiže som presvedčený, že ak to bude naťahovať, tak tá... Dobre, to tiež som takisto nechcel tu. Dobre, ideme ďalej. Takže teraz máme tú krásnu Zuzanku, hej, aby ste vedeli, prečo to je zase takto nastavené. Takže z pomoci pôjdeme na Slovensko. Jednoducho, čakajte, nech si to otvorí. Takže je to z tej trojky, takže nemôžeme hneď povedať, že je to niečo zlé. Takže zaujímavú potravinovú pomoc na Slovensku stále rastie ľuďom, na ktorých inflácia dopadla najviac. Však nenahradí adresnú ani opakovanú finančnú pomoc štátu. Poukázala na to útok na sociálnej sieti prezidentka Zuzana. Neviem, Slovenskej republiky alebo Ukrajine. Takže hlava štátu pozerala na ime na matky samoživiteľky, ktoré sú odkázané na náhradné výživné, ja neviem, tieto sprostosti, ktoré tu púšťate absolútne vonka aj s touto Čaputovou, vy všetko dodávate do Ukrajiny. Takisto veľká outfit, fotka, ktorá dneska beha po Twitteri, po všetkých facebookových stránkach, hlavne u nás to zatiaľ ešte, jak sa poriadne nepropaguje, ale ja som tu už dal vonka, že Zelenské so svojou ženou, oni sú veľkí manekíny, hej, ľudia zomierajú v Ukrajine, ale len chudovní Ukrajinci. Jednoducho budem citovať jednu vlačku. To som dneska dal ich to fotografiu vonka, ktorá som počúval ten jej vlastne ten rozhovor, ktorá dala vonka, že všetci bohatí Ukrajinci zdúchli, utiekli z Ukrajiny. Absolútne ich nezajíma Ukrajina. Využívajú ekonomický systém, ktorý využuje po celej Európe. Všade, kde idú, len pôjde z Ukrajiny a všetko im dávajú. Je to chore, je to už postavené celé na hlavu. A dneska Čaputová, alebo kto to vlastne je, ona vám povie, že treba pomáhať potrebnou pomoc pre štát, pre Slovensko. Veď vy ste to všetko spustili. Vy ste dotiahli, dovolili na Slovensko, aby to šla Amerika. A nemeckí vojaci, všetci okupujete Slovensko. Bohužiaľ, nikto sa k tomu nepostaví, nikto to nerieši. Táto politika je, z môjho pohľadu, je niečo katastrofálne. Toto v živote takíto politici, aj keď tu boli skorumpovaní politici, lebo táto politika po prevrate 89. roku sa rozvíjala. A čo nás to boli títo politici od Mečiara po Dzurindu a po všetkých tieto divadelné bábky, ktoré tu boli alebo sú, toto je niečo neskutočné. Vy ste zapredali všetko, čo sa dalo. A Čaputová teraz začne vyzývať ako vlastne samoživiteľky, ale to je niečo neskutočné. A vy fúr to tak necháte. Vás to absolútne nezajímá. Kvôli Ukrajine. Tak ja som ešte včera robil jedno video, ale je došla blaterka, ja som sa tam ani poriadne nemohol, ani nestihol vyjadriť, kde vlastne Dzurinda bude vlastne, čo bude v poliznom týme, on bude poradca pre Ukrajinu po všetkých problémoch, ktoré robil, ktoré všetko Slovensko rozpredal bicyklista Dzurinda, takže tieto babky zase pozadí povystupujú vonka a budú riadiť tú celú špinavú hru, ktorá je.
takisto ľudia si uvedomte, čím drahšia je nafta, tým viacej stupne vlastne ceny v obchodoch. Všetko sa rozvíja od nafty, ceny. Pohonné hladky, lebo všade vám treba či orať, či traktory, či kombajny, potom rozviesť to po obchodov a na spracovanie, všade vám treba všetko. Takže takisto, preto hovorím sa, ľudia, konečne už prebuďte. Ja viem, že vám ležím v žalúdku, niektorým vám ležím v hlave, že ako to, že furt vysielam, ako že nie som blokovaný, no blokovaný, znepríjemňujú mi život. Samozrejme, títo hejteri, jak sa povie, títo trolovia, neviem, ktorý z politických strán, títo asistenti, ale jednoducho, toto sa už nedá pozerať, keď jedna prezidentka, ktorá tvrdí v odzovkách, že je prezidentka, a zapredáva svoj národ. Tu nejde o Romu, tu nejde o Majetu, tu nejde o Gáčo, som vám povedal. Tí chudobní ľudia potrebujú jesť, potrebujú svoju prácu. A ich to nezajíma. Bohatí ľudia vždycky prežijú. Tí vždycky sa oddiali od vojny. Tak, jak táto ukrajinská vojačka, ktorá povedala suverénne, my chudobní ľudia bojíme za to, lebo veríme za tú pravdu, a bohatí Ukrajinci utekajú s nami. Tak, jak vidíte po celom Slovensku, drahé auta, značky, oni sa vyvážajú, majú všetko zaplatené, o deti sa im stará iný štát, o naše deti nie je postarané. Vy nepozerajte na farbu pleti. Toho sa už musíte odnaučiť. Veľmi veľa tu je, jak sa povie, hejterov, facebookárov, neviem, streamy, ja neviem, všelijaké, ktoré siete sú, ako fungujú. Ale same klamstvo. Tak, jak budem citovať ďalšieho, ja neviem, prečo to urobí, aký dôvod to má, že biela rasa vymiera. Biela rasa nevymiera, bo není na výhube. Homosexuáli, bisexuáli, alebo ja neviem, transvestí, celý život tu boli. Len sa to neukazovalo do takých rozmerov. To, že, jak sa povie, to chore treba odstrániť, to nedá. To je súčasť života. A keď niekto furt bude tvrdiť na verejných médiách, že biela rasa vymiera, to je klamstvo. Nikdy v živote nemôže vymrieť. Nikdy v živote nemôže vymrieť. Takže tieto blúdy šíri medzi svojich, jak sa povie, priaznivcov alebo politickej, jak sa povie, to je politická diktatúra z môjho pohľadu, lebo vám všetko len diktujú a vy to musíte plniť. Nie, to je vaše slobodné rozhodnutie. Takisto mám, ja mám známych, mám priateľov, hej, a vždycky sa s nimi bavím. A jednoducho, sú tu jednoducho, to sa nedá im odobrať život. Hej? Alebo teraz ich zaženieme, neviem, na konca ostrova. Nie. Jednou vecou, čo vždycky budem nesúhlasiť, to vždycky poviem aj verejne, to ma nezajmia. Nikdy nebude tvoriť pár, jak sa poviem, harmónom v živote. Muž a žena. Ona, muž a žena spodia detsko. Nie, že ako tieto nezmysly, ktoré už tam prejavujú, hej, to je už chore. To už tam dám stopku, pozor. He? Nikoho nebudem týrať, nikoho nebudem odsudzovať, ale pozor, do určitej medze, he? Niekde tam balans, to už je troška chore, aby tam sa prejavili tieto nezmysly. Prečo vlastne o tej sexualite, bisexualite, ja neviem, o homosexualite, lebo Čaputová, duhové vlajky, to sú ich fandery, ak sa povie pre progresívne Slovensko. He? Ale takisto si musia uvedomiť títo z progresívneho Slovenska, to je len účasť, ak sa povie, veľkého predstavenia divadelného, kde len chcú využiť ich hlasy. A potom zase, čo sa bude diať, alebo čo sa nebude diať, nikoho to nebude zaujímať. Takisto, jak Igor Matovič z Olana, hej, pod, jak sa povie, záruškom tmavej noci, hej, alebo pod rúškom tmavej noci, Polak tieto jeho praktiky, ako využiť Rómov a naučať im do hlavy, že prídu 15 miliardy eur a nechcú dávať starostovia, vybudovať, ja neviem, vodovody, infraštruktúru, lebo je tam strašné obmedzenia a jednoducho veľká byrokracia je tam. To sú všetko klamstvá. Kto chce, bude to težiť. Kto chce, napíše ten projekt. A kto nebude chcieť, nebude chcieť. Hej. Takže s tým nezmeníte. To sú všetko frašky. Dobre, už ideme preč zo Zuzanky, lebo už ma nebaví. Zuzanka ma už nebaví. Počkajte, čo mám pripravené. Neviem, čo mám presne pripravené. Takže tu sme skončili, ale počkajte, ešte nájdeme si Dzurindu. Keď ho nájdem tu. Lebo tu som to... Tu som to včera čítal. A
alebo tu Richard Sulík, ale nájdeme si ešte toto. EÚ dostane pri šetrení plynom kompromis. Slovensko bude mať výhody. Neviem, aké bude mať výhody. Keď príde zima, raz budete topiť, či čo poviete, nebudeme topiť, nebudeme kúriť, nebudeme jesť, nebudeme používať elektriku, nebudeme používať nič. Ich sa to nedotkne. Jednoducho ich sa to nedotkne. Tak vlastne prejdeme si tieto správy, ktoré púšťa RTVS zvonka a daňoví poplatníci platia za to, lebo ľudia to sledujú. Tieto všetky klamstvá, ktoré tu prebiehajú zase. Vymerne. Čo to bude? Papierové lístky na PCR testu už nie sú potrebné. No, už nebudú potrebné. Bohužiaľ, počkajte rýchlo. Toto si nájdete, vystavím, neviem, či ho tu nájdem, toho Dzurindu. A tu je, podľa jeho slov, Ukrajina mala dodať od medzinárodnej spoločnosti také bezpečnostné garancie, ktoré je umožnené vojnovou obnovou udržateľný rozvoj. Mikuláš Dzurinda sa stal členom medzinárodnej skupiny zaoberanej sa bezpečnosťou Ukrajiny. Ako bezpečnosťou Ukrajiny? Veď to nie je, že to je chore. Ne? A toto nám zase pustíte vonka. Bývalého ex-premiéra, ktorý bývalý slovenský ex-premiér Mikuláš Dzurinda sa stal členom medzinárodnej pracovnej skupiny zaoberajúcej sa bezpečnosťou garancie pre Ukrajinu. Podľa jeho slov by mala slúžiť ako konzultačná platforma ukrajinského politického vedenia. Veď on rozpredal celé Slovensko. Za to, čo tak trpí celé Slovensko, má všetko on, jak sa povie, tento bicyklista. Hej. A je to neskutočné. A vlastne veď už bolo, jak sa povie, deto už nevystupoval žiadne. Nikde ho nebolo vidno. A narazu zase vyťahli vonka na scénu. Ľudia sa zmetajte. On bude poradca, keď nevidel radi Slovensko. Hej. Čo vlastne bude robiť? Takže to je ďalšia taká, jak sa povie, na rozmýšľanie pre vás. Bohužiaľ, ľudia to, ja viem, že vás to nebaví, vás to nezajíma. Hej. Hlavná vec, keď to povie Dezdar Horváth, to vás najviac štve, že som slobodný a poviem si, čo chcem a kedy chcem. Nejako vy, lebo vy ste len, čo ste len, vy ste také cicavky, ktorí cicate z ľudí krv, hej? Vy ste pijavice. Lebo keby ste nemali týchto obyčajných ľudí ako cicať a piť krv, nikdy v živote by ste nič nedosiali. A ja nepotrebujem robiť trojuholníky, ani takéto gesta, ani takéto gesta. Takže mne to je absolútne jedno. Ja by som ukázal jedno gesto, keď točí a vyjde vonka posledný palec, ale to môžu potom nahlásiť a použiť, že je to neslušné. Dobre, z mojej strany som vám povedal svoj názor. Ktorý chcete, akceptujte to. Ktorý chcete, robte čo chcete, to už je váš problém. Ale jedno, nezabudajte, že v septembri, oktobri, keď začne zase vychádzať na prvú, alebo začnú zmietať, aká je vlastne zase širiteľná korona a omikron má už nejakého dvojníka a všetko tieto nezmysly a potom už zase vás prejde svet. A budete zase platať. A ostanete doma zabretí. A nebudete jesť, ja neviem, budete cicať zo slupu. To od vás tu, to od vás tu. Ale že, aby sa zvýšili poriadne platy, ako v Európskej únii, tak ako ľudia pracujú automobilke, či v Nemecku, alebo na Slovensku, hej, vo Volkswagenia, keď tam má 3000 eur plat, prečo na Slovensku má 700-900, nech má aj tu. Takisto 3000. Potom môžete si dvíhať, aké chcete ceny. Hej. Prečo zase som začal s tými cenami a s platmi? Celé Anglicko je postavené vlastne hore nohami. Jednoducho, čo sa deje teraz vlastne, je to, že ako sa hovorí, že vlaky nejazdia v Anglicku, veľké kolóny sú na dovery, lietadla nelietajú, hej, všade je nejaký chaos. Ale takisto celé Anglicko je preto hore nohami, veď zvyhli ste poriadne ceny. A preto môžete všetci ďakovať tejto našej Ukrajine, tejto krásnej Ukrajine, kde totálne ľudia si s toho nerobia nič. Nikto netrpí. Aj Ukrajina je to má, ako sa povie, v paži. Ale trpí vlastne, kto trpí? Jedno mi už povieste, kto trpí najviac? Obyčajní ľudia. Ale vás to nezajíma. Počkajte, ešte si to otvorím. Je úspetu.
Takže toto je fotka Zelenského a jeho ženy. Kvôli týmto človeku, tomu Zelenskému, trpí celý svet alebo celá Európa. Hej. To, čo sa deje, je vlastne, kto to nastrojil, kto to vymyslel aj s tou koronou. Skončila korona naraz, vojna prišla Ukrajina a všetko okolo toho, čo sa deje, to všetko zlé. Hej. Jednoducho, myslím, že v dnešnej dobe, aby bola vojna, je pre mňa bola vždy záhadná hádanka, vlastne po prvej svetovej, druhej svetovej vojne, po toľko veľa zla, čo sa stalo, som si nikdy v živote nemyslel, že bude zase vojna, hej. Áno, viem, že Sýria a tamte štáty, ja neviem, v tomto azijské sú, majú vždycky problém s Amerikou, hej. Ale čo sa týka Európy, som si nemyslel, že to bude. Tak pozrite, to je vlastne na internetu beha všade, hej. Takže jedine prvú vojnovú celebritu na svete. Zatiaľ, čo krajina hovorí zase, že Zelenský majú strašne veľa času na pozvanie pre magazín Celebrity Vogue, hej. To je najznámejší americký časopis, takže vidíte, to je ich Amerika presadzuje, hej. A takisto, že tam išlo, že poslali tam 60 biliónov, hej. To som dneska uverejnil, hej. Napríklad USA poslal 60 biliónov dolárov na pomoc Zelenskému a Ukrajine z čoho? To fakt, je to smiešne, ale je to na zaplakanie. Hej. A kvôli tomuto tu trpí celý svet. A v Anglicku ľudia, čo sú tu vlastne, začínajú robiť zbúry a protesty, hej, lebo vlastne nafta sa dvihla, ale aj ceny v obchode. Elektrika sa dvihla, plyn sa dvihol. V obchode, keď ste platili premerne 80-90 libre, hej, ste mali toho dosť. Dneska musíte zaplatiť 130-140. A platíte za tie isté produkty, ktoré si predtým kúpili za 80-90. O 50 eur libier zaplatí v obchode v každom nákupe viacej. Čo sa týka elektriky, o 50% viacej, o plynu 50% viacej. A myslíte, čo robia Angličani? Prečo začali štrajkovať? Lebo nebudú vládať si a platiť. A aký človek, čo má požičky, mortgage a iné veci, ako to budú platiť? Že vás to nezajíma. Tak to je ten odkaz môj dneska. Za všetkým zlom, čo je všetko Ukrajina Amerikom. A môžete blokovať, môžete vlastne robiť, čo chcete, aj tak ma to nezajíma. To ma nezastaví, hej. Ani neodradí. Ja mám vlastný rozum, mám svoje rozmýšľanie, mám svoje, jak sa povie, vidiny a vidím to, berem to, čo je dobre pre môj život. Nie pre politikov. Hej. Preto vám hovorím, politici, už keď sa dostanú do kresla, už nie sú tam pre ľudí, ale sami pre seba. Ale pritom politik prosí vás, aby ste ho volili vo voľbách. Hej. Či to budú primátorské voľby, starostovské voľby, županské voľby, hej. Veľké voľby. Prosia. Hej. A týmto, čo sa tu celé deje, ja nehovorím, že príde nová vláda, ešte nevie, kto vyhrá, hej, aké percentáva tejto opozičných stran, alebo koľko nové politické strany prídu. Ale toto, čo zrobilo tu Olano, hej, jak sa povie, pod hlavnou taktovkou Poláka, lebo oklamal všetkých Rómov, Cigánov a dodneska ich klamu a využívajú so všetkými vlastne finančnými prísľubami, že im bude lepšie. Takže čo sa im môže byť lepšie? Keď všetko ide hore, elektrika, plyn, a oni nepotrebujú lepšie v osade. Zemiaky, múka, olej, všetko ide hore. Takže nad tým začnite rozmýšľať. To je hlavne pre Rómov, áno. Lebo ale takisto veľmi veľa ľudia z Merti, tak sú veľmi silno ovplyvnení. Oni vždycky nevedia pochopiť, že aký majú premerný plat oni a aký premerný plat majú alebo politici za to, že sedia na stolička v parlamente a koľko zarábajú. Premerný plat Slováka 507, neviem, 800 eur a politik, čo sedí v parlamente 5000 eur. Tak sa už ľudia konečne z toho spamätajte aj so vlastným celým chorým Olanom, lebo toto, čo on tu robia, je niečo neskutočné. Takže majte sa pekne, prejme pekný zvyšok dňa a dávajte na seba ľudia pozor. Majte sa.